Ty čo tu robíš, ako toto je špeciálny kuchársky týždeň? A ja som šéf kuchár. Pre mňa za mňa nech mohol vyhrať čokoľvek, toto je iná súťaž. No za mňa by to chcelo trošku soli. Ako by som nedal soli? Ešte som nič neochutnal a už mi jedlo voňalo. Ja by som do toho nešiel. Toto je môj dezert, ktorý som si pripravil pre vás. Mám pred sebou 1000-eurový dezert. Bolo to ako lepidlo. Bo to je také. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.